Takže zdravím vás pri tomto mojom prvom videu a chcel by som vás privítať na tomto kanáli a budem tu natáčať rybárske videá, ako sa aj tento kanál volá, Maty Fishy, strašne super. A budem tu hlavne natáčať cez leto, lebo teraz celkom dosť zima, takže toto budú len také amatérske prvé videá. A dneska by som chcel vyskúšať ultralight plývač. Tu mám jednu ultralightku udicu. Potom tam mám na dierky jednu, ktorá je že ultralight. To len tak zo srandice vyskúšať a nebudem to obkecavať a poďme na video. Takže prvé, ako každý normálny rybár, sa klasicky zapíšem. Takže tak. Aj. Toto je, nachádzame sa teda v Leviciach, naša miestna voda, a teda zväzová aj. A dneska je 17.2. Nachádzame sa na Pereci, čiže revír 2, 21, 21. A zapíšem sa a ideme na to. Dobre, takže zapísaný som. Zložím udice a dneska teda, ako cez zimu ľubievam chytávať takto na ďobky, splavovať ďobky, podľa mňa asi ideálne. Zoberiem si asi teraz momentálne túto mikroprívľacovú udicu, alebo teda na dierky a vyskúšame s tým, či sa niečo pošťastí. Dobre, najprv teda ešte rozložíme tu na podberáčik, aby sme mali povinnú výbavu a môžeme ísť na to. Takže ako montáž, úplne jednoduchú, použijeme takúto malú jigovú hlavičku a to len proste naviažeme tuto na šnúru. Mám šnúru trošku hrubšiu, ešte to potom pomením, lebo teraz som momentálne kupoval nové veci a sem dáme ďobky a to je asi všetko. Dobre, takže ideme na prvý nához. Tak. A vyskúšame, či to niečo kopne. Hádam, by mohlo niečo kopnúť. Zatiaľ to ide po dne. Bude tu určite dosť zásekov. To je čistý perec. Len záseky samozrejme samé. Ide po dne, ide. No nič, ozvem sa vám, keď skočí a dám taká ryba, lebo to... Takže po nejakých asi 12 minútach sa ozývam a jedine, čo sa mi tak stalo, je, že som zachytila, zohol som celý jig, takže fantázia. Idem to priviesť a idem ešte ďalej na to. Dobre, takže som ho zahol naspäť, hádam to bude fungovať a držať a uvidíme. Klasicky takto napichneme ďobky, netreba sa s tým nejako hrať. Dáme ich, čo ja viem, zo 5 alebo zo 6. To je 4., 5., 6. Dobre, zavrieme a ideme na to. Dobre, takže kúsok sa premiestnime troška, lebo na tom mieste som nemal ani záber teda. Idem kus vyššie a uvidíme. Takže vyskúšame to tu na. Tu celkom je prúd a tuto zastáva do také tišiny. Tu by mohli teraz stáť možno. Vidíme. Takže prvý úlovok, takýto papek. Super, fakt. Takže klasický perecký úlovok. Zase papek. Gigantický papek. S nejakými utierkami, alebo čo to je. Ani neviem.
väčšinou tu pochytávam všelijaké blbosti, slipy, blbosti, ponožky, sáčky. Je to dosť nečistené, ale ryby sú tu ako tak pekné. Tak, ešte skúšam. Zatiaľ nič sa nevyhadzuje, ani nevidel som žiadne ryby. Takže bude to ešte teraz boj. A ja si myslím, že teraz ani nechytím nič. Ale tak posnažím sa niečo lapiť. A chytil som na videjko krásny konár. Super. I zatiaľ to ide úplne fantasticky. Môžem si postaviť dom za chvíľku z tých konárov. Takže bohužiaľ, zatiaľ sa nič nepošťastilo. A idem tuto kus vyššie. Tam vyskúšam ešte, potom pojem ešte pri vodopád a potom to zbalím a pôjdem domov. Tak ešte vyskúšame, uvidím, že niečo sa pošťastí alebo nie. Dobre, takže na mestečko som sa premiesnil. Vyzerá to asi nejak takto. Vyskúšame, uvidíme, či sa niečo pošťastí. Tak zatiaľ. Priatelia, takže máme tu konečne prvú rybičku. Super. Krásny jalček. Ešte keby som si ho vedel troška pritiahnuť, lebo nechcel mi na otlačok prsta odomknúť mobil. Tak som si ho musel vytiahnuť zo stojanu. Ale krásny. Podoberiem ho a ukážeme si ho. Takže krásny jalček. Koľko môže mať, neviem, ale zmerám si ho a uvidíme, koľko má. No, takže jalček má 39, 38, 39. Takže paráda. Tohtoročná prvá ryba a ešte aj na videjko. Škoda, že som to nenatočil, no prišiel záber úplne rýchlo, ani som nestihol kúkať, proste len kopol a bol tam. Takže ideme ho pustiť. No, takže ideme ho pustiť. Krásavca. Tu si už takto ukážeme v podberáčiku. Krásny jalec. Fakt. Taký zimný. A väčšinou teraz cez zimu len jalce idú. Dobre. Tak plávaj, kamoš. No, takže tu sa nám pošťastil na tomto miestečku pri takomto vodopáde. A dáme troška pár hodíkov na videjko. Proste som to klasicky takto len hodil. Tu som to takto len pri kraj hodil. Takto iba proste to išlo. A on vyštartoval, zohlo mi udicu a bol tam. Takže iba to nechávam splavovať. Nerobím s tým žiadne špeciálne kúsky. Takže tak. Takto som to iba nehal. A prišiel pekný kopanec. Ono to väčšinou tie jalce cez zimu berú ešte ako tak, ale ostatné ryby to veľmi ťažko. A to je to silný prúd, takže on asi musel ísť slupci alebo tak, lebo neverím tomu, že mi ho stiahlo tú džigu úplne dole. Takže tak asi. No nič, tak ozvem sa, keď bude asi ďalšia rybička. No nič, takže meníme miesto. Už som nič tu momentálne nechytil. Furt som mal len záseky. A ideme smerom hore a uvidíme, či sa niečo pošťastí. Keby áno, tak sa vám ozvem. No dobre, takže vyskúšam to, že tu nie som úplne na tom mieste, na ktorom som chcel, som troška vyššie nad zimoviskom. Je to dosť veľký ruch, takže neviem, či to tu bude úplne super, ale posnažím sa dačo to pohádzať a uvidíme, či sa niečo pošťastí, tak zatiaľ. Dobre, takže neviem, či ma je moc dobre počuť, ale na tom mieste som nechytil nič, tak som sa presunul tu na pri vodopád a vyskúšam, či sa niečo pošťastí. Tak zatiaľ. Takže bohužiaľ už som nič nechytil a idem domov a tam to ukončím už, keď budem doma. Niečo si ešte ku koncu povieme a to bude asi na dnes všetko. No takže už som nič nechytil teda a už som aj doma, fajnovo som jedol a vidíme sa asi pri ďalšom videu, tak sa majte. Ešte som chcel povedať, že ak sa vám videjko ľúbilo, určite nezabudnite zanechať like, odber
A ak by ste nechceli zmeškať takýto obsah, tak určite zvonček. A dúfam, že ďalšie video už bude záživnejšie, lepšie a že už sa posnažím aj s tou kvalitou a tak niečo robiť. Tak sa majte a užívajte.